Ahojte, tak ja som späť zo Sardínie a som späť doma. Otázka je, že čo je vlastne doma pre mňa, pretože domov je aj Slovensko, ale žijem vo Francúzsku už vyše 10 rokov, takže teraz je viac môjim domovom tu, kde som aktuálne. Je to také malé mestečko pri Paríži. Jednak som chcela vybaviť nejaké veci, ale keď som sadla do auta, zistila som, že neštartuje. Takže toto je jedna z vecí, ktoré pred 10 rokmi by ma ešte totálne vytočila, ale myslím si, že s pribúdajúcim vekom je tá výhoda, že už sa človek nenechá len tak, alebo ja už to beriem tak športovejšie, tak musela som na dnes preorganizovať si tie plány, ale potrebovala som ísť urobiť aj nákup do obchodu, takže išla som do túto stredu nášho mestečka peši, nie je to ďaleko, urobila som vám aspoň nejaké zábery. Úplne božské. Preto to sa oplatí žiť vo Francúzsku. Hovorte mi, čo chcete. Nikde na svete nerobia tieto bagety. Is there a toilet here? Takže sme na Arnaud Durand a môj drahý dneska ide jazdiť na Formule Renault. Tak ho idem povzbudiť. 33 stupňov v Alsasku. Poďme na to. On est où? En Bernay. Il faut qu'on montre ça aussi, le produit d'Alsace. Les cigognes.
Typické alsaské jedlo. Le plat typique d'Alsace. Avec Gewürztraminer. Dneska sa nachádzame v Šanti na Prix de Diane, najprestížnejších dostihoch. Na túto udalosť treba byť pekne oblečený a hlavne mať klobúk. À son compagnon de Kazakh, il y a troisième le numéro 2 Arctic de Tézier, Kazakh blanche. Et c'est le favori, Roméo Acre 5 qui a l'avantage avec Arctic de Tézier qui est en deuxième position, la troisième place. Takže niektoré klobúky a niektoré biby na hlave sú úplne úžasné. Myslím, že na budúci rok mám sa v čom polepšiť a dúfam, že si zoženieme čo originálnejšie na hlavu. Kostume.